Ako urobiť z čírneho skla nepriehľadné, dám vám 3 zásadné rady ako na to. Ak ste pri objednávke okien alebo dverí nemysleli na všetky detaily, na všetky súvislosti, alebo vedľa vášho domu zrazu vyrastol ďalší vysoký dom a vidieť vám do interiéru, alebo sa povedzme zmenil význam, účel nejakej miestnosti, môžeme potrebovať namiesto čierneho skla nepriehľadné sklo. Dve možnosti, ktoré máte: vymeniť sklo za úplne nové skla, celé izolačné pakety, čo by v tomto prípade mohlo stáť, odhadujem, na nejakých 400 eur. Druhou možnosťou je prelepiť to fóliou. Fólia by vás možno stala 10% z tej ceny. Ale všetci vieme, že tá fólia nie je úplne dokonalé riešenie a mám pre vás spomínané 3 tipy, ako to urobiť, aby to bolo profesionálne. Prvá vec: potrebujeme lepiť fóliu nielen po lištu, ale aj pod lištu. Totižto fólia sa časom bude trošku mať chuť odliepať, v roštekoch hlavne, vďaka tomu, že bude pod lištou, nikdy sa neodlepí a bude to vyzerať skvelo. Druhá vec: sklo musí byť absolútne čisté. Ako náhle je tam nejaká špinka, smietka, nejaká prachová častica, už to bude pod tou fóliou vyzerať zle, bude to robiť nejaké nerovnosti a pod fóliou sa ukáže všetko, čiže absolútne čisté sklo. Tretia vec: odrežte si fóliu na presný formát, čiže zmerajte si od lišty po lištu, predajte z každej strany po 1 cm a nalepte to na presno, bez toho, že by to potom bolo treba ešte nejako oriezať. Čiže lišty zdemontovať a nalepiť to tak, aby to bol jeden kus bez potreby nejakého oriezania. Vďaka týmto 3 veciam to bude u vás vyzerať skvelo a fólia splní absolútne svoj účel, možno na 15 rokov, možno aj viac. Keď to je hotové, to vyzerá takto skvelo, bez žiadnej bublinky, bez žiadnej chybičky, bez rizika odlepenia sa fólie časom. Mám k tomu ešte pár dobrých rád a tipov, takže pozrite si náš blogový článok, link je v popise.